Ja, niečo budeme si opekať, také tu mäsko, také tu koľbásky. Ja teraz vám ukážem kúslo. A už máme dverka nalázané, teraz si ideme zapáliť oheň. A oheň nám už horí, teraz iba počkať, dokým budú iba uhríky. Ja teraz si ideme otvoriť mäso. Ideme to dať si do grillu. Ešte dáme koľbásky. Pýtle. Počkáme, dokým sa upečú. Ja už sa z toho tu nám čmolí, kúknite. Jaké čmolí? Kúknite, aké pekné mäsko, doma som hotové. Ja ideme ohodnotiť také tu fajné mäsa. Prvé koľbásku. Taká dobrá, hodnotím 5 z 10. Ideme veľké mäsko. Také. Toto bolo moc fajn, hodnotím 10 je za. Keď chcete pokračovanie, valíme z knihy, musíte tu dať 15 lajkov. Nezabudnite dať like, odbev, čaute.